Ahojte, poďme si robiť kolektívny výklad. Dnes to bude na prácu, takže uvidíme, čo nám kartičky ukážu. Takže javí sa nám tu práca veľmi dobrá. Máme tu nejaký nový začiatok v nejakej práci, ktorá vás naplňa. Je tu možnosť sebarealizácie, máte tú prácu na dlho, stabilnú prácu. V najbližšej minulosti tu ukazuje nejaké starosti. Vy ste si mysleli, že to pominie, že to samo pôjde, hej? Že sa to samo porieši. Nejaké starosti ohľadom nejakej možno kolegyne. Máme tu ženskú energiu. Časom, alebo možno do budúcna, tu máme nedorozumenia, hádky, neúspech. Naozaj veľa nedorozumení, veľa hnevu a výčitiek. Z ľahkej práce ako by sa stala zrazu veľmi ťažká práca. Ťažká fyzicky a aj psychicky. Je to naozaj veľmi ťažká práca. Aj smútok, aj sklamanie, aj strach o budúcnosť, ako by ste teraz viseli na vlásku a nevedeli, že čo s vami ďalej bude. Či tam vôbec zostanete, či sami odídete, či vyhodení budete, ako by ste ani nevedeli, na čom ste. Možno ste teraz aj na marotke. A neviete, či sa vôbec tam vrátiť alebo nevrátiť. Takto nejako to cítim. Ako to teda dopadne? Áno, rozhodne je tam sok. Je tam niekto, kto jednoducho je vám veľkou konkurenciou a veľmi tvrdou konkurenciou. Môže to byť táto žena. Do budúcna tu nevidím zlé karty. Nemalo by sa to práve že vyvíjať zle, ale malo by sa to všetko vyvíjať vo váš prospech. Máte tu akoby pochvalu, možno zvýšenie platu od nového roka. Je tu nečakaná radosť. Takisto tu máte nejaké prémie teraz a možno, že budete presunutí na nejakú ľahšiu funkciu, kde budete robiť s peniazmi. Jo? Takže ja si myslím osobne, že sa to nejaví zle a že sa to celé otočí vo váš prospech. Táto vaša tvrdá konkurencia, ktorá tam momentálne je, pocíti smútok, ako by sa to otočilo a vráti sa to všetko tejto osobe. Tento váš nepriateľ, ten sok, zrazu to už pre neho bude nevhodná práca. Niečo sa tam zhorší zase pre tú osobu a pre vás by sa to malo zlepšiť. Máte tu nečakanú radosť a od nového roka tu sú možno aj lepší plat, povýšenie alebo zmena nejakej funkcie na nejakú lepšiu. Takže máte tu na konci akoby vytúženú prácu, že znova, hej, ešte to bude lepšie, ako to bolo predtým. Takže ja vám držím palce. Ak to na vás sedelo, nezabudnite mi to napísať do správy, do komentára a teda budem vďačná za každý like a follow. Ďakujem.